hudbičku troška stíšime, aby sme sa počuli. No ja ťa zdravím, milý pohybový nadšenec. Vy si nemyslel, že sme sa na teba vybodli a s pohybom ako takým to nemyslíme vážne. Opak je pravdou. Na pohyb sa tešíme, chystáme rôzne pecky a dobroty, aby ty a tvoji kamaráti, tvoja rodina si vo svojom meste a obci užil pohyb na miestach, o ktorých si ani netušil. Takže naša misia je jasná. Potrebujeme tvoju podporu v rámci sociálnych sietí, nejaké zdieľačky, lajky a tak ďalej, pretože je to v dnešnej dobe potrebné. A prinášame, pracujeme na takej zaujímavej novinke, kedy sa uzavre to naše zjavne nezmyselné podporovanie pohybu, zdieľanie voľne dostupných miest, edukácia v pohybe, ktorá sa chystá aj toto leto samozrejme s našimi trénermi. Takže prídeš si na svoje. Chce to ale lajky, komenty, troška podpory aj z tvojej strany, pretože v dnešnej dobe projekt bez reakcií je projekt, ktorý nežije. Takže pohybu zdar, lajkom a klikom, preklikom, odklikom, vyklikom tiež. Všetko dobré, priateľu, drž sa, čau, čau.